Ja som mala z časti vertiga práve ako príčinu benigné polohové paroxysmálne vertigo, ktoré je jedno z najčastejších vertíg v klinickej praxi. Myslím si, že diagnostika a liečba tohto typu vertiga by mala spadať pod lekára prvého kontaktu, čiže všeobecných lekárov. Sú to jednoduché metódy, tá anamnéza je takisto jednoduchá, neurostatus a jednoduché diagnostické a repozičné manévre, ktoré veľmi výrazne dokážu pomôcť pacientovi zlepšení jeho symptómov. A preto si myslím, že sa odporúča práve dostať do povedomia liečbu tohto BPPV práve medzi všeobecných lekárov. Príčina závratov vertigov je ako keby rotačný závrat, čiže týchto závratov, kedy cítime, že sa točíme alebo celé okolie sa točí okolo nás, tak je viacej. My musíme rozlíšiť od veľmi závažných na ambulancii, ktoré sú ale nie tak časté, od tých menej závažných. A takisto musíme rozlíšiť, že či to vertigo môžeme liečiť u nás, alebo musíme odoslať špecialistovi. A býva to najčastejšia príčina práve toto BPPV, to znamená posun kanálikov v vnútornom uchu na miesto, kde nepatria. To je príčina, a ktorá sa veľmi ľahko dá práve tými repozičnými manévrami zvládnuť až do vyliečenia.